deň som to 4 roky býval, potom som učiel v Bratislave. Tam to do školy aj som tam robil. Chlapci, čo? Celé dní, samozrejme, poďme mi ďalej. Čo tu s tým plieskáš? Že tu máme vtipy od 12, výborné, vtipy, výborné. Je to dobré, že bolo vidieť, to robila, to sa udieval. Chlapík z dediny príde do veľkomesta, stopne si taxi, akurát Mercedes, pýta sa šoféra, na čo máte prvú tú hviezdu? A to mám, chváli sa šofér teraz, že to mám na to, že ak som takoho zraziť, tak ho zameriam s tou hviezdou a je to. A Bačík z dediny hovorí, tak ukážete mi to. A šofér, že OK, poďme. Zamierí na kodca. Ministerstvo školstva. Chlapci, povedzte mi, ako je možné, že... On toho Mikolaja chce, lebo Mikolaj není. Mikolaj, on není členom SNS, on je len nejaký nominant. A on je ešte jeden z tých ako normálnejších, on by si ho rád zeptal. Takže on preto, on to všetko takto robí. Ja viem, ale keď si zoberieš to, že on rok nebol schopný dodať učebnice do škôl, aby si decka stiahovali z internetu knižky. No, on povie, na to môže štátny pedagogický ústav, to nie je otázka ministerstva, stačí sa vyhovárať. Je to hrozné, samozrejme. V roku 2010, aby decka... Keď zoberieme to tú Trenčiansku univerzitu, to je taká svetová hamba, dá sa povedať. Koľko rokov sa nahájajú za tým, aby mali akreditáciu na tie odbory? Ja sa nedivím tým prodekanom a týmto, že to robia, lebo to je vzor vláda. Oni sú tiež pripotí, čo vedia. Ja viem, ale podľa mňa, akože vysokoškolský pedagóg by nemal plnú to podľa. Ja viem, ako je to len človek, ale... Tak. To je bylo? No, nás si ho povedal. Ja neviem už ako, že obehujem, pôjdem dole. Počkaj, ale tu nás sa robia klobásy, nie? Že chlast na YouTube. Je to pravda, vidíš? Haló! Presne tak. Presne tak. Takto sa pýta. Si Slovak alkohol. Juniperus. The best of the world. Ale uznáte, že tí pedagógovia nemali na tej vysokej... Tester. Excellent. Excellent. Čiže tam je ako môže ísť... Aký bude názov toho videa? Keď je trochu rozprávať, ale... Že slovenskí mesiari učili sa po anglicky. Ale na tej vysokej škole by už ľudia mali byť trochu na úrovni. Aj mali tú morálku, keď vidia tento príklad vlády, keď to robí, a vidia, že na tú súdičku robí, robia I'm Newman. O 10. večer. Newman. Tu už nás nebude. I'm Paul Newman. Toto je Sparka, teraz ide tlačiť cestu. Moter. Šláhni si pivo. Idem. Daj si ešte jedno. Moter. Ty s nami dlho? Robo, Není mi s vami dlho, vezmi to za chvíľu nám, na? Není mi zle. Motra vystrojí. Počkaj, toto nie je chlapci, že za to vzduchne. Tak to teda nie. Ideme si zapáliť a ešte si jedno tak. Áno. Poď na to, lebo ja sa musím s nimi rozlúčiť tiež. Myjeme. Čo? Kamerou. Jedu. Takto sa robia klobásy. Ale daj pokoj, Chcel si záznam na to mať?
Nekľudský sa vypýtal, ako máte mzdu? Že 12 000. Tu máte 6 a nech vás tu viacej nevidí. A odišiel a pýta sa, ešte si ty hlavy dole, že čo tu robil ten kokot? No, že ten na to niesol pizzu. Chlapec má zarobené na komplet celý mesiac. Hoši, ale robte tam niečo, kurňa. Jako to klobáska sa nerobí len tak, že akože z brucha. Mám rád tých ľudí, ktorí len natáčajú a piču doma celý večer. Chlapec, keď chceš byť na YouTube, tak musíš preto niečo urobiť. Pozri sa aspoň do kamery, nie? Ty si dobrý. Áno, jak víno. Teba rád. Áno, áno. Ty si dobrý. Chlapci, to je materiál. To keď sa na to pozerám. Ešte keď zožneme nejakú miešačku elektrickú. Kurva. A niekto to na to pokraja. Toto keď ujde môj brat, ktorý sa momentálne nachádza niekde na teplých ostrovoch, tam plahočí v mori, keď to zbadá, tak dostane chudí z domov. Pôjde domov. Rovno pôjde domov. Jano, ty si dobrý. Jak víno. To muer. To sa nedá. Takto pochovu, že konec. Keď si mali robiť červenej bajaruky. Nie, všetci mali krvavé ruky. Hoši, ale chýba nám tu zo pár ľudí. By som povedal. Kde sú? Nejako pomaličky sa rozbiehame. Netreba to preháňať, pretože je sobota. Isté. No. Dievčence majú z toho nervy, ale mesko je pekné. Jak sa smeje. Anciáša jeho. Vonku je počasíčko jak lusk. To je špica. Tomuto hovorím jaro. Taká pašteka, to ešte svet nevidel. Parádna. Neverím. V konzervách zavretá, vynikajúca. To výnimočne sa podarilo. Hrastík, Hrastík, bude to kvalitné? Bude tá pašteka kvalitná? Asi áno. Asi áno. Koľko? 3? Si chlap? 3 stačí. Prečo? Pilbu, lebo som na tom bicykli. Je mu zima.